Dobrý deň. 28. augusta otvárame ďalší výcvik špecializovaného sociálneho poradenstva v rozsahu 150 hodín. Stretnete sa na ňom s lektormi, ktorí poskytujú sociálne poradenstvo, či už obetiam násilia, ľuďom bez domova alebo ľuďom so skúsenosťou s duševným ochorením. Stretnete sa napríklad s klinickou psychologičkou Gabrielou Ručkovou, sociálnym pracovníkom Petrom Adamom alebo s právničkou Janou Ulipovou, Anou Burdovou alebo so mnou ako sociálnym poradcom, ktorý sa venuje ľuďom na úteku a ľuďom bez domova. Čo je na našom výcviku zaujímavé a zvláštne a iné? Najmä to, že sa stretnete s ľuďmi z praxe a hlavne, že sa stretnete aj s klientami sociálnej práce. Stretnete sa s ľuďmi, ktorí majú skúsenosť so závislosťou na alkohole alebo prežili násilie vo svojom živote alebo bojujú ako ľudia s ťažkým zdravotným postihnutím so systémom sociálneho zabezpečenia na Slovensku. Sú to ľudia, ktorí verejne hovoria o svojom probléme a budete si môcť spolu s nimi natrénovať sociálne poradenstvo a poradenský proces v praxi. Okrem toho dostanete zdarma aj odbornú literatúru, ktorá vám pomôže pri samoštúdiu. Počas nášho výcviku, ktorý otvárame tentokrát v Bratislave, sa stretnete naozaj s výnimočnou skúsenosťou dlhoročných sociálnych poradcov a verím, že tento náš akreditovaný výcvik v rozsahu 150 hodín vám pomôže vo vašom profesnom živote lepšie sprevádzať ľudí v ich ťažkých životných situáciách. Tešíme sa na vás. Tuto dole pod videom je link na prihlásenie. Môžete nám napísať e-mail a opýtať sa nás na čokoľvek k tomuto výcviku. Dovidenia.